Čaute, viete, aké to je odbehnúť polmaratón pod 80 minút? Ani ja ne. To sa ideme dozvieť v sérii týchto videí. Vítajte na mojom YouTube kanáli. Chcem pre vás točiť videá či už z tréningov, z bežného života, z testovania a podobne. Verím, že to bude pre niektorých inšpirácia, ktorí sa snažíte behať a zlepšovať sa, takisto ako ja a ľudia okolo mňa. Pod 80 minút chcem bežať vo Valencii. Tá je na konci októbra, máme ešte mesiac a pol, trénujem na to celý rok. Najbližšie preteky ale budú 10 km preteky v Prievidzi, ktoré sú budúci víkend. Vidíme sa tam a dnes máme posledný vyľaďovací tréning. Bude to extrémne ťažký tréning, ale teším sa na to, také milujem. Sú to intervaly 8x1000, 3.32, 3.30. Následne 4-minútová pauza a 5x300, 3.25, 3.20, aby ešte na unavené nohy sme vedeli finish zrýchliť. Takže ťažký tréning, idem si to odbehať sám a poďte sa pozrieť, ako taký tréning vyzerá. Vítajte. Rozbeh a abeceda za nami. Nezabudnite sa rozcvičovať. Úseky za. Zatiaľ to držím. Je to v podstate simulácia desiatkového tempa na pretekoch. Je to ťažké. Mám ešte po kempe, ale je to posledný ťažký, potom už iba zaslúžený oddych. Máme to dotiahnuť. You know who made it. Nerobte to pre stravu hlavne, lebo sa zraníte. Je veľa vecí, čo vám chcem povedať, ale ešte bude dosť videí, takže ľudové múdrosti si nechám na neskôr.
či to spraví v pretekoch. Bežím to rýchlejšie, ako som bežil preteky. Takže ešte trošku je to ťažšie, tak by to malo byť. Posledná 1000 za 3:30, čiže som to dokázal ešte vystupňovať. A priemerka 3:32, 3:33. Všetky tisícky boli, 1:30 bola posledná. Najpomalšia bola prvá 1:37, keď sa ešte dostávate do tempa, teda ja. Podstatné neprepaliť začiatok samozrejme. Ale udržal som to. Teraz 4 minúty rest. 5x300, 3:25, čiže ešte aby som sa naučil do toho záveru to pušnúť. To je pri pretekoch, či už 5 km, 10, polmaratóne. V maratóne je veľmi dôležité, aby ste sa naučili aj na unavené nohy ešte to vystupňovať. Posledné 2-3 km už sú vždycky, majú byť najrýchlejšie. Finish 3:18. Super tréning, predikčný, budúci týždeň preteky. Čiže like, odber, koment, to je taká klasika na YouTube, budem naozaj vďačný. A vidíme sa v Prievidzi so všetkými bežcami, najrýchlejšia trať na Slovensku. A pokračujeme v tejto ceste krásnej, náročnej. Čaute.